Vítame vás u nového videa s bublavou oveckou, že? Je trochu smutná, že? Lebo nič nevidím. No, tak nič. Proste dneska natočíme. Ako vypadá Naša kuchyňa? naša celá záhrada. Takže tu takto máme. My si postavili kuchyňu. Chceme vám ju predstaviť. Máme tu aj zabezpečnosť. Aby sa tam nedostali tvoje mačičky. Aby sa to tu varíme guláš. Tu máme stoličky. Tam je Dejzina. Čau. Takto ho necháme. A potom, keď vyjdeme, tak tu je Stolička. tu sú stoličky. Takto, kúkate. Jedna, druhá, tretia, štvrtá. Na chvíľu nebude vidieť a nič nebude vidieť, ale potrebujem to zamknúť. Dobre, lidičky. A to naopak, počkajte. Nezabudnite, naše meno bude odhaleno, teda keď tu budeme mať jeden like a jeden odber. Naozaj meno. No, Teraz máme vypísané. tu je súd. A ako sme vám chceli predstaviť, tak tu je takto. Hráme futbal. Počkaj. Tu mi doniesla pekne počkaj. Bláva ovečka. Bývala ovečka Itália, lebo bola v Itálii. V Taliansku to je. No. A tu Je bazén. bazén. Uj, ako. Tam je altánok, náš dom. A hen tam je, už som zobrala, galáš. Garáž. Tu sú hojdačky. Tam poška. Luža. Tu je naša terasa Juža, ktorá prekvapivo, Šípková luženka. no, ktorá už prekvapivo má list. Tu neviem, čo budeme mať. Nevíš. Ďalší list. Juže, pre nevestu. Ďalší list. Ďalší list. Šípková luženka. Tam je babičkin dom. Tu je naše babky. Tu je moja mama. Zlato? Krysný Ktorý šiel dnu. babkým dom. Krysného auto. Dedové auto. Dedové auto. Pomalu. A tu sú odpadky. Ne? Tam sú kontajnery. A tu je takto. Maličká Také. záhradka. Je to strašne pekné. Tam je Krysna. Mami. Mama. Susedov dom. Kvetičky. Čo? Kvety. Konfety. Cvety. A zakončíme to tak, že neviem otvoriť domácnosť, takže čaute!